Toto je Juraj Fehervári, podnikateľ roka a majiteľ Bílenky, najrýchlejšie rastúcej barefootovej značky na svete a už ich odnes mám aj ja. Juraj, čo je tvoj biznis tip pre ostatných? Vieš čo, ja si myslím a ja naozaj ľuďom odporúčam ísť viacej do toho osobnostného rozvoja, ale aj v takom zmysle, že nech sa tí ľudia viacej spoznajú, nech vedia o tých svojich skutočných motiváciách, o tých svojich skutočných strachoch. Keď na tomto zapracujete, dá vám to o mnoho väčší priestor ísť do vlastnej vnútornej autenticity a keď toto celé dokážete lepšie spracovať, tak máte potom úplne inú power robiť aj tie ťažké rozhodnutia, aj tie ťažšie veci. Toto mne osobne pomohlo. Samozrejme s nejakou dávkou skillov a patričnej vytrvalosti z toho dokážete urobiť pekný koláč. Toto je taký môj recept, lebo nájdeš určite lepších obchodníkov, nájdeš ľudí, čo budú lepšie vedieť jazyky Excel, ale ty hlavne ako majiteľ alebo líder nejakej skupiny potrebuješ poznať sám seba a potom dokážeš vlastne aj ten tým nejakým spôsobom lepšie viesť. Takže to je taký tip odo mňa.